Jo, ľudia, vítam vás u nového videa na mojom kanále a dneska si zahráme Fortnite, takže poďme na to. Akože musím povedať, ja som akože Fortnite dosť dlho nehral, takže som zvedavý, keď vidíte, tak ste si mohli všimnúť, že ja som si to tu niečo aj rozohral, nemám tu veľa skinov, ale my sa vidíme v hre. OK ľudia, tak ja už padám a dobre, je cooked a keby ste chceli viac videí z Fortniteu, dajte mi vedieť do komentárov. Neviem, ako to bude, no, ja to zatiaľ poničím tieto veci. Dneska mám actually dosť dobrú náladu, neviem z čoho, ale to je dobre, nie? A tam je dobre, tu je typek, kámo. A to je bot. Dobre. To teraz pôjdem do tohto tu mesta, lebo tu ešte som nikdy nebol, tak sa tu chcem ísť pozrieť. Počkaj, tam je nejaká veľká čestka, tak tam sa pozriem. Prvé si to tu otvorím. No, takže idem sa tu pozrieť. Poď. A to takéto slabé, no dobre. To asi takéto tu slabé veci dostávam z toho. No. Teraz sa idem pozrieť tu dole. Či tu nebudú niečo. Dneska chcel získať tú motorovku. Či čo to je? A tu je nejaká cestka. Kde mám? Dobre, ja mám minigun. Alebo čo to je? No, potrebujem za prvé auto. Už mám jednu... Som dač počul. Tam je auto, takže tam idem. Týmto by som chcel dať aspoň jeden kill. Na budúce môžem spraviť, že z 5 minút na začiatku si získať zbrania a potom s ňou musím dať kill, takže tak. Dúfam, že sa to na videu nelaguje, lebo neviem, nechcem. Aktivujem ten minigun. Ty krása. Toto je minigun. Kamo! A ten sa dlho prebíja, kamo. Greku. Či ona, či toto je? Kamo, toto nikto nezastav. Super. Kamo, on mal zbraň, ale dobrú zbraň. Tam je ďalší pad na holenie, tak kde nie? No sa ukáž. No, takto mu to asi nepoviem. Reálne, on ma absolútne, že nepočuje. A tam sa niekde fajtia. No dobre, tak ja som v tomto meste. Čo to je? A teraz pôjdem. Počkej. Počujem tu auto, kámo. Prebíjaj. A tu dačo varel. OK. Prebíjaj. Perfektne mi to vyšlo. Perfekto. Ako ja neviem fakt, či sa to laguje na tom videu, či nie, hej. Teraz fakt neviem. Ty kráso, dobre. Lamborghini, Ferrarino, bomby, petardy. Super, takže teraz mám aj auto, ktoré je dosť rýchle. No, moje FPS-ka sú asi u koncu. No, už sa niečo stalo. Počkej, čo? Pozor! Niekto tu? Let's go, heď, hlavička, dobre. No, aj tohto tu borca máme aj vystarané. Ale, prečo ja nemám na dole?
A toto nie je bod. Ja som cooked. Editnúť. A on teraz vôbec nevie, že som už tu hore. Tu je zóna. Je to takto? Nie, to nie. Dobre. Už máme len 5 borci. Ja keď vyhrám hru, toto video skončí. Mám 4. Som stále nemám motorov. OK ľudia, tak som to nevyhral. OK, tak dneska mi to nevyšlo, ale mám aj pokračovať na budúce. Napíš mi dole do komentárov a toto bude všetko z dnešného videa. Čus!